pravdepodobne pôjde všetci a dúfam, že kolegovia fotoreportéri nemajú také objektívy, ktoré všetko zachytia, ale asi by sme sa mali... Pôjde trošku k sebe viacej asi. Ešte na túto stranu, keby ste šli, krásne dievčatá, Veronika. Veronika, poď sa na túto stranu. Nie. Pán Hamšík, nemáte trofej, poďte sa na túto stranu. Prosím, sú tu všetci, ktorí preberali. Nie, ešte Štefan Svitko, počkajte. Nekazte si ešte filmy v tých aparátoch, to už samozrejme žartujem. Čiže Štefan Svitko, nech sa zaradí, poď, Pišta. Skúste sa ešte teraz na chvíľu potlačiť a potom ešte budeme organizovať také skupinové fotografie. No, keď vydržíte takto. A skúste sa pozerať do tých objektívov. Čiže teraz všetci zástupcovia tímov, všetci jednotlivci.